Potešte to dobre. Aj maka dajte. A vy tancujete zumbute, tak? Na YouTube. Čo spravíte za 4 € koruny? Teta, nechceme, ale tancujme. Rošambol robme. Bašábel. Dajte rock'n'roll, dajte riadny. Akrobaticky teda dajte, akrobatický rock'n'roll. Salto, teta. Teta, veď zatancujte, on tu má chlape 4 €. 4 €? Čo sa na to 4 € nespravíte, no? Teta, 30 sekúnd máme mať odpočítavať, ale tancujte. Ja vy ste ešte mladá na to. Ale mladá ste. Komplimenty! Aj pohyba neuškodí. No veď? Aj keď vás nohy bolia. Ja dobre spraví. Ja robím pohyba, ale ja som chorá, vieš, ako srdce ma bolí a tak ďalej. No veď tak za to, že vás srdce boli, tak Teta, počkaj!